Od 8. januára sa v Pezinku rozšírila mestská hromadná doprava. K pôvodnej jednej linke pribudli ďalšie tri nové. MHDčka premáva počas týždňa, ale aj cez sviatky a víkendy. Momentálne fungujú 4 linky, 4 autobusové linky. Jedna je kvázi pôvodná linka, čo ľudia už poznajú. Voľa, keď to jazdí Slovak Lines Express, teraz jazdí nový dopravca AZ Lines. Sú tu nejaké miesta, ktoré sme nedokázali teraz obslúžiť. Ľudia by prijali, keby sme obslúžili aj lokalitu, napríklad Tesco, Kaufland a takéto. Aj Grinabu sme bohužiaľ museli momentálne vynechať. Aj Panský chodník nie je obslúžený. Tak napríklad Grinabu obsluhujú medzimestské autobusy a obsluhuje to aj Arriva v rámci DSBK. Preto sme dovolili vynechať tieto lokality. Nová MHDčka ponúka obyvateľom Pezinka možnosť pohodlne sa prepraviť v rámci nášho mesta. Zvyšuje sa tým aj dostupnosť dopravy v meste, nakoľko sú pokryté autobusovými linkami lokality Kučišdorfská dolina, ale aj oblasti Muškát, Cajla, či sídliska Juh a Sever. Musíme na to zvyknúť najprv, lebo takto človek ozaj nevie, musí vyskúšať tie trasy. Kade idú, tiež bývam až hore a tam veľce malo chodili autobusy. No. Ale je to fajn, že je takáto možnosť? Je, určite. Lebo aj lekárov, aj deti, čo majú, aj všetko, však aj deti chodia do školy. Takže bude to dobre, keď sa to usadí. Ja idem dneska prvýkrát, no tak uvidíme, jak bude chodiť. No. Ale teda je dobre, fajn, že takéto niečo je v Pezinku. Áno, lebo však takto, jak by išla s kabelami na Kuba doktorom. Aké trasy by ste možno že prijali, alebo teda v akých frekvenciách? No ja si myslím, že máme ten harmonogram, že celkom by to bolo priateľné. Len treba do toho prísť a naštartovať sa, ako sa povie. Prevádzku pezinskej MHD zabezpečuje dopravca AZ Lines, ktorý má s mestom uzatvorenú zmluvu na jeden rok, teda do 31. decembra 2024. Plánovaný počet tarifných kilometrov je 112 000 za rok. Momentálne mestská hromadná doprava funguje zadarmo. Od 1.3.2024 už nabehneme normálne na platenie. To znamená, že cestovný lístok bude stať 50 centov. Bude možnosť zakúpiť si cestovný lístok s kartou, s aplikáciou alebo hotovosti u vodiča. Samozrejme budú zľavnené lístky. Momentálne zľavnené lístky budú pre študentov. To znamená, že študentov 26 rokov, ktorí sa preukážu IC kartou. Chceme samozrejme zvýhodniť aj starších občanov na 70 rokov, aj mladých ľudí do 6 rokov. Na 70 rokov to bude zadarmo, do 6 rokov zadarmo. A teraz plánujeme ešte nastaviť systém na zľavnenie pre ZTP. Okrem nových liniek tiež pribudli viaceré zastávky. Celkovo ich bude v rámci MHD až 24. Na niektorých sa ešte pracuje a hotové by mali byť do konca januára. Pôvodne sme mali 11 autobusových zastávok, teraz ich pribudlo viac, máme 24 dokopy, niektoré ešte budujeme. Dokončujeme zastávku na Majakovského. Od zajtra nabehnú pracovníci, budú robiť zastávky Kučišdorfskej doline. Označníky sú všade obsadené, ešte plánujeme dokončiť tento mesiac aj prístrežky. Všetky potrebné informácie o mestskej hromadnej doprave nájdete na webe mesta. Treba si kliknúť na hlavnej stránke na ikonu služby obyvateľom a následne autobusová mestská doprava. Tu nájdete grafikony liniek či cenník služieb. Všetky podnety, nápady či sťažnosti môžete komunikovať e-mailom buď priamo s dopravcom alebo mestom Pezinok. Pre komunikáciu s verejnosťou sú zriadené nasledujúce e-mailové adresy: mestska.doprava@msupezinok.sk a mhdpk@azlines.sk.